No, takže teraz už v dlhom čase nejaké video s verejním. Tak je to taká pozitívna informácia alebo pozitívna správa, ktorá sa v spoločnosti u nás udiala, pretože za posledný čas tých negatívnych vecí je naozaj veľa, takže to keby som naozaj mal rozoberať všetku tú nenávisť, ktorá sa z tých alternatívnych médií šíri, tak to by som musel robiť 10 videí každý deň. Denne 10 videí, takže nejakú teda pozitívne správy alebo nejaké pozitívne informácie budem teraz hovoriť. Takže došlo k takej udalosti, že teda Eliot Rostas mal akože v úvodzovkách tvrdý zásah polície. Eliot Rostas je teda vlastník alternatívnych médií, kto nevie, jedného z najvplyvnejších, ako je tam šéfredaktorom. No a za rasistický článok teda má určité právne spory, právne problémy. A teda pán Rostas by bol veľmi rád, ak by zákon pre všetkých ľudí neplatil rovnako a pre neho bola urobená nejaká výnimka. Ale zákony oficiálne platia pre všetkých rovnako. Asi by pán Rostas chcel nejakú špeciálnu imunitu pre alternatívne médiá, a ono to asi až tak veľmi nejde, pretože oficiálne podľa zákonov sme si všetci rovní a nie je možné nejaké špeciálne výnimky robiť pre alternatívne médiá. Ako jednoznačne tam došlo k porušeniu zákona, jednoznačne ide o trestný čin a jednoznačne pán Rostas je za ten rasistický článok zodpovedný, hoci sa veľmi ľutuje, že on, ja muzikant, ale ono skutočne je to naozaj, ako, bohužiaľ, keď sa poruší zákon, tak sa poruší a jednoducho ako je tu aj určitá rovnosť pred zákonom a nemôže sa robiť nejaká výnimka pre nejakých špeciálne nejakých ľudí. No ale to je už iná vec. No tak potom neskôr ešte v súvislosti s touto kauzou, s týmto obvinením, z tohoto rasistického článku, policajti mu prehľadávali dom a hľadali nejaké extrémistické materiály. Či tam pán Rostas bude mať niečo také. No hlavne sa pán Rostas sťažoval, že ten zásah bol údajne nejako veľmi, veľmi brutálny, údajne ten zásah, no. A veľmi sa práve na túto vec sťažoval. Kvôli tomuto zásahu boli zmobilizované všetky alternatívne médiá. Všetky alternatívne médiá ho veľmi ľutovali, aký je chudáčik pán Rostas, ale nakoniec sa potom ukázalo, že vôbec to nie je také jednoduché. Takisto neviem, myslím, že či aj nejaké dve alebo tri relácie mal, len samostatné relácie pán Rostas na Slobodnom vysielači, kde dopodrobne rozoberal to, aký je on chudák, že ho teda zatkla polícia. No len problém bol v tom, že ten zásah bol naprosto primeraný a naprosto opodstatnený, pretože pán Rostas, a to je úplná novinka teraz, je to úplná novinka, pán Benčík túto skutočnosť objavil, že pán Rostas má totižto kriminálnu minulosť. A to sa veľmi dobre utajovalo, doteraz to nikto nevedel, všetci si ľudia mysleli, že pán Rostas je úplne morálne nezávadný človek s čistým kreditom, avšak nakoniec sa ukázalo, že má kriminálnu minulosť pán Rostas. Niekde v Žrebčinci, v Topolčiankách sa opity so zbraňou v ruke vyhrážal ľuďom a ohrozoval, veľmi vážnym spôsobom ohrozoval druhých ľudí na živote a zdraví. Až to teda musela riešiť polícia, potom si sa mal legálne držanú zbraň, avšak potom mu odňali túto právo držať zbrane, ale pán Rostas to veľmi inteligentne vymyslel a prepísal tie zbrane na meno svojej manželky, takže o tie zbrane neprišiel. No a údajne teda má, pán Benček tam teda píše, že má ten pán Rostas, čo sa týka zbraní, čo sa týka počtu zbraní, má veľmi celý arzenál doma, že naozaj tých zbraní má veľmi veľa doma. Takže tí policajti asi logicky, asi ako keď tí policajti
chcú dbať na svoj život a na svoje zdravie, tak jednoducho, áno, musia to byť kuchláči a musia to byť aj naozaj ako s lézermi, tam sa sťažoval, že s lézermi tam na neho mierili tí kuchláči, no ale tak čo mali robiť, keď mal celý arzenál zbraní, keď má doma pán Rostas a má nejakú kriminálnu minulosť za sebou, tak to je úplne bežné, sa takýmto spôsobom postupuje, pokiaľ už jednoducho nemá čistý register trestov človek, pokiaľ už je naozaj problémom, tak jednoducho ako je úplne, úplne asi logické, že takýmto spôsobom budú zasahovať. Ešte sa strašne sťažuje, že ho tí kukláči vyhnali von, že bola zima vonku a že kukláči ho vyhnali von tam, aby tam zmrzlinial chudák. No tak akože policajti predovšetkým musia dbať na svoje život a na svoje zdravie, pretože keď má pán Rostas celý arzenál zbraní doma, tak ako mali inak postupovať, ako... Takže takáto vec, k takejto veci naozaj došlo. No a čo je najväčšia sranda, je v tom, že naozaj hrobové ticho v alternatívnych médiách. Ako toto ma asi najviac zo všetkého zaujalo, že aké hrobové ticho v alternatívnych médiách, ani nepipli alternatívne médiá o tejto informácii alebo o tejto správe, pretože je predovšetkým tá informácia pravdivá, ktorú pán Benčík zverejnil. Pokiaľ by tam pán Benčík akože si to vymyslel, tieto veci, tak proste hneď tie alternatívne médiá sú k názorovým oponentom extrémne, extrémne agresívne, sú k názorovým oponentom, ako stačí, keď niekto len povie, že neuznáva Rusko, nejaký človek verejne, nejaký verejne známa osobnosť, keď povie, že ja neuznávam ako Putina, ja neuznávam kult Putina, tak hneď automaticky proti tomuto človeku nenávistnú kampaň vedú alternatívne médiá. Každý, kto nesúhlasí s alternatívnymi médiami, tak je onálepkovaný za nepriateľa číslo 1. Alternatívne médiá, v podstate alternatívne médiá nie sú o ničom inom, iba o nenávisti, tam furt je to útok na niekoho, kto má iný názor. Takže keby pán Benčík tam čo len pol slova v tom svojom článku písal nepravdivé, čo len pol slova v tom článku, tak alternatívne médiá by mu to určite neodpustili a hneď by bol na prvých stránkach pán Benčík, v prvých stránkach alternatívnych médií a bol by vyhlásený za nepriateľa číslo 1 a zase by sa nejaká nenávistná kampaň voči pánovi Benčíkovi viedla. Takže akože toto hrobové ticho alternatívnych médií je jasným dôkazom toho, že pán Benčík má pravdu, že nie je to vymyslené, je to určite 100% pravda, že pán Rostas sa dopustil týchto kriminálnych deliktov. Čo mi je veľmi ľúto, že ako ešte sú aj o mnoho väčší darebáci v tých alternatívnych médiách, ktorí by si to ešte viac zaslúžili, takúto podobnú kauzu kompromitujúcu, pretože ešte agresívnejšie živli sú v tých alternatívnych médiách, ktoré ešte agresívnejším spôsobom šíria nenávisť voči názorovým oponentom, tak skôr ešte tým by som to viacej prial, takéto kauzy ako pánovi Rostasovi, aj keď ani pán Rostas nie je žiadny anielik, ako je to naozaj neuveriteľné aj pokrytectvo, akože určite si to aj karmicky zaslúžil, to pán Rostas, ako to čo vyvádza. Na jednej strane aj on sám žiadal ruskú ambasádu o dotáciu a takisto aj rokoval, pán Rostas oficiálne rokoval s ruskou vládou o dotáciách pre alternatívne médiá. A nikto nevie, že či dostávajú reálne, teda či sa mu aj podarilo vybaviť, že aj reálne dostávajú tie alternatívne médiá niektoré dotácie z Ruska, alebo nedostávajú. To naozaj nikto nevie, ako naozaj tajné služby túto vec nejakým spôsobom ani neriešia, ani nejako legálne sa to nedá nejako riešiť. Ako oficiálne majú štátne úrady, majú oficiálne zakázané prezerať si bankové účty, že kto im tam aké peniaze posiela, takže oficiálne ako štátne úrady nemôžu do týchto vecí zasahovať a práve toto veľmi dobre zneužívajú títo kadejakí darebáci. A najsmutnejšie je to naozaj, že pán Rostas veľmi kritizuje vlastne mimovládne organizácie,
za to, že príjmajú peniaze zo zahraničia a pritom on sám robí to isté. Hej, to znamená, že zlodej kričí, chyťte, chyťte zlodeja. Takže už pán Rostas rokoval o dotáciách s ruskou vládou, tam oficiálne to je verejne známa vec, to vôbec ako nie je žiadne tajomstvo, to je verejne známa vec, že pán Rostas bol pozvaný do potom ako, tesne potom, ako sa stretol, ako žiadal peniaze pán Rostas od ruského veľvyslanstva, potom ako sa stretol s ruským veľvyslancom, pán Rostas tak potom hneď oficiálne bol veľmi krátky čas bol pozvaný oficiálne do Ruska na rokovanie s ruskou vládou o finančných dotáciách pre alternatívne médiá. Takže je vysokou pravdepodobnosťou sa mu aj podarilo niečo vybaviť, nejaké dotácie. No ale zaujímavé, že aký má dvojaké metre pán Rostas, že akože to, že on prijíma z ruskej vlády peniaze, to je v poriadku, ale ak to mimovládne organizácie prijímajú zo zahraničia peniaze, tak to už v poriadku podľa neho nie je. Takže je to také pokrytectvo, že potom aj karmicky to človek musí znášať takéto pokrytectvo. Tak a naozaj teda veľmi, veľmi ma zaujalo hlavne to hrobové ticho alternatívnych médií. Ešte Boris Koroni zverejnil, zaujímavé, že zdieľal na svojom Facebooku na Slobodného vysielača Boris Koroni to ako nejakú, Rosta sa ako demonstroval na nejakej demonstrácii proti Amerike alebo niečo takéto, tesne po tejto kauze, ako sa to prevalilo, ako to zverejnil pán Benčík, ale už vôbec nezverejnil na Facebookovej stránke Slobodného vysielača naozaj tieto fakty, ktoré zverejnil jednak aj pán Benčík, a potom to zdieľal aj Juraj Smatana na túto vec trošku, teda tiež upozornil. A veľmi zaujímavé sú tie dvojaké metre tých alternatívnych médií, že jednoducho ako si zverejňujú, ako tie alternatívne médiá zverejňujú len tie informácie, ktoré sa im hodia do tej ich nenávisnej propagandy. Pokiaľ by mali alternatívne médiá možnosť zverejniť nejaké kompromitujúce informácie proti nejakému názorovému oponentovi, tak by absolútne ani z pol sekundy neváhali a hneď je ako proste to, na tú nenávistnú kampaň by to hneď využili. Ale ak sa jedná o pána Rostasa, tak zbabelo mlčia. A jednoducho čak alternatívnym médiám nikdy o nejakú pravdu nešlo, ako vždycky len o zavádzať a klamať ľudí, o to im vždycky išlo. Tak topolčianky sa nachádzajú pod pohorím Tribeč, takže je to veľmi silné energetické pohorie a je zaujímavé, že práve z tohoto pohoria ide naozaj dobro, ide to pozitívne. Ide naozaj, že aj teda vďaka tomuto pohoriu, vďaka jeho energiám, teda pán Rostas, vlastne táto nenávisná dezinformačná mašinéria tých alternatívnych médií, ktorým o nič iné nejde, iba o útočenie na názorových oponentov, o nič inom alternatívne médiá nie sú. Takže táto, že vlastne aj vďaka týmto energiám tohoto pohoria Tribeč, teda v týchto polčiankách sa stalo to, čo sa stalo, a táto nenávistná mašinéria alternatívnych médií dostala na fraka a utrpela nemalú porážku. No, tých pozitívnych vecí sa naozaj udeje naozaj málo, takže je to naozaj, som veľmi rád, že aj niečo sem tam sa aj niečo pozitívne udeje navzdory všetkým, aké to zlo je stále silnejšie a stále tých negatívnych vecí je viac. Len ťažko môže takáto udalosť nejakým spôsobom neutralizovať tú nenávistnú podstatu tých alternatívnych médií, čo je vlastne neustále len útočenie na niekoho, kto má iný názor. Každý, kto nechváli Putina, aký je úžasný, tak automaticky je označený za nepriateľa číslo 1.
Zaujímavé sú tiež aj dvojaké metre alternatívnych médií na problematiku slobody prejavu, tak alternatívne médiá chcú strašne mať slobodu prejavu na to, tie ich názory a na šírenie ich nenávistnej propagandy, na šírenie ich nenávistnej kampane voči nejakým názorovým oponentom, napríklad proti pánovi Smatanovi, proti pánovi Benčíkovi, to na to chcú mať akože úplnú slobodu, aby voči ním mohli úplne beztrestne ako čokoľvek ako aj vyhrážať sa smrťou týmto ľuďom, aj všetko možné, aby toto bolo beztrestné, alebo vyzývať verejne na to, na popravu alebo zavraždenie takýchto ľudí, tak na to chcú mať slobodu prejavu, aby toto bolo ešte v rámci stále slobody prejavu. Hoci naozaj často sa to stáva, tá ako názorový tábor alternatívnych médií je veľmi agresívny. A veľmi sa tak táto vec často stáva, dochádza k tejto, a keď samozrejme nechcem všetkých ako priaznivcov alternatívnych médií hádzať do jedného vreca, ale žiaľ Bohu, ako aj samotní ľudia, ktorí sú ako samotní priaznivci alternatívnych médií, by si sami medzi sebou mali poupratovať a mali by títo ľudia začať sa medzi sebou deliť na tých ľudí, ktorí sú vyložene agresívni, ktorým naozaj ako ide len o tú zlosť, o tú nenávisť, a na nejakých slušných ľudí. Tieto dve skupiny ľudí by sa mali trošku oddeliť medzi sebou, a takže je to predovšetkým pre samotné dobro tie alternatívne médiá, aby nejakým spôsobom začali medzi sebou rozlišovať, že komu ide o nenávisť a komu ide o niečo serióznejšie a komu ide o nejakú slušnosť. Tak to, čo sa alternatívnym médiám podarilo, tak to sa nepodarilo naozaj nikomu vytiahnuť, akože zaktivizovať tých najhorších ľudí, skutočne tých najhorších ľudí, ktorí naozaj len potrebujú nenávidieť. Toto sa nikomu doteraz nepodarilo takáto vec, že zaktivizovať takýchto ľudí. A ďalej to, čo sa alternatívnym médiám podarilo, je to, že vytiahli z ľudí to najhoršie, tie najhoršie vlastnosti, a to je obyčajná nenávisť, primitívna nenávisť, len za to, že niekto má iný názor. No a ešte, aby som sa vrátil k tej problematike tých dvojakých metrov na problematiku slobody prejavu, tak alternatívne médiá na jednej strane chcú mať veľmi, veľmi silne bojujú za slobodu prejavu, za tie ich nenávistné prejavy, ale na druhej strane ako bojujú proti slobode prejavu ich svojich názorových oponentov, tých by najradšej umlčali, tak ako sa to robí v nejakej tvrdej diktatúre, že akékoľvek nesúhlasné názory musia byť jednoznačne umlčané, ako jednoznačne ako takéto názory v nejakých bežných diskusiách alternatívnych médií, tak tam je to úplne bežné, že tí ľudia hovoria, že takémuto človeku by mali zakázať verejnú činnosť, mali by ho umlčať, alebo mali by ho popraviť, alebo to je vlastizradca, ktorého je treba popraviť, alebo treba ho obesiť, a takéto veci proste, takýchto ľudí by aj umlčali aj za cenu, povedzme, nejakého trestu smrti a podobne takýchto ľudia. Takže je to veľmi zvrátená komunita, tie alternatívne médiá, ako toto, čo tá ruská propaganda robí na Slovensku, tak ako to je naozaj akože bezprecedentné, to je ako fakt, to už je prezieklo akékoľvek zdravé hranice, a neviem, no, ako, no je mi z toho smutno, že tá spoločnosť je v takomto úpadku, kde sa považuje takéto veci sa považujú za niečo normálne, a je mi to veľmi ľúto, že aj málo aj takých ľudia, ktorí povedzme s tými alternatívnymi médiami nejakým spôsobom nesúhlasia, tak nie sú nejakým spôsobom schopní vyjadriť verejne svoj názor a aj niečo preto urobiť, aby sa to napätie trošku povolilo a nejakým spôsobom sa aj nahlas ozvať, že toto sa mi naozaj nepáči, že toto sa my nenávidíme len kvôli názoru. No a ešte v nasledujúcej časti by som sa nejako najstručnejšie ako sa len dá trošku rozobral nejaké najvýraznejšie hoaxy v alternatívnych médiách. Tak bola to napríklad kauza
Kauza Novičok bola taká veľmi výrazná a vlastne tam alternatívne médiá veľmi agresívne útočili na Veľkú Britániu, na Západ, že údajne podozrieva ako Rusov bez dôkazov. Čo samo o sebe už takáto informácia je o hoaxom a je nepravdivou informáciou vôbec takéto niečo povedať, pretože my nevieme, akými informáciami disponujú jednak britské tajné služby a jednak aj britská polícia. Oboje štátne úrady nemôžu niektoré veci zverejniť z mnohých dôvodov, takže my naozaj nemôžeme vedieť, že akými informáciami disponovala jednak britská tajná služba, jednak britská polícia, a samozrejme politici sú tiež informovaní o týchto veciach, o výsledkoch vyšetrovania a jednoducho asi aj niečo vedia. A možno, že pokiaľ by sa len nevytrhali len jednostranné argumenty z kontextu, tak možno, že aj v médiách aj zazneli nejaké iné dôkazy alebo iné argumenty, ktoré jednoducho potvrdzujú aj nejaké iné verzie. Napríklad už len existujú len také proste také informácie, čo len normálne v médiách britských, čo som sa dočítal, že britská polícia má podozrenie až 20 podivných úmrtiach má britská polícia podozrenie, že mohlo ísť o ľudí v podstate potenciálne zavraždených ruskou tajnou službou, takže ako je to. A naozaj taký nezávislý, ale tentokrát hovorím, že naozaj nezávislí ruskí analytici hovoria, že napríklad mohlo ísť aj o zastrašenie potenciálnych prebehlíkov, že vlastne tam mohlo ako Západ by taký, tak s inscenovaním takejto kauzy nezískalo nič, ale určite veľmi by tá ruská strana z tejto kauzy má čo získať. Navyše aj ten pán Sergejský pal si ešte mohol aj teraz ako aktívny agent nejako privyrábať čisto z existenčných dôvodov nejaké, on stále môže mať nejaké kontakty na svojich kolegov z tajných služieb a stále môže nejakým spôsobom, teda tým, že vie po rusky dobre rozprávať, tak stále môže mať určité prepojenie, kontakty na aktívnych agentov a môže nejakým spôsobom mohol doteraz ešte vlastne predávať nejaké informácie aj napriek svojmu dôchodkovému veku. Proste pokiaľ proste nejako ekonomicky bol na tom zložitejšie ten Sergej Skripal, tak mohol si takýmto spôsobom privyrábať. Prečo nie? Naozaj nikto nevie, akým spôsobom, či napríklad aj takáto verzia nemohla byť. Takže vlastne veľmi sa mi nepáčilo tá obrovská agresivita, nenávistná agresivita proti Západu. Všetko je to len tie alternatívne médiá, len o nenávisti k Západu. Ako je to naozaj nechutné, ako hnusnú propagandu tie alternatívne médiá šírili. Všetko je to len o nenávisti, ale aj nejaké iné argumenty z inej strany, tak tie ich vôbec nezaujímajú. Ďalej, ako je veľmi veľký problém je v tom, že vlastne ľudia na Slovensku tak veria v tú ruskú propagandu, je aj to, že nám tu na Slovensku chýbajú, máme strašne málo veľmi skutočných analytikov v oblasti teda Ruska, máme strašne málo analytikov skutočne serióznych analytikov. V Českej republike je takýchto analytikov akože podstatne viac. Na Slovensku je taký naozaj analytik seriózny iba Eduard Chmelár. A vlastne tí ľudia, ktorí sú z alternatívnych médií, tak to sú ľudia, ktorí absolútne nič o Rusku ani nevedia, ani určite si ani raz do mesiaca si takíto ľudia určite ani len jeden nejaký článok v ruštine neprečítajú. To sú ľudia, ktorí absolútne nič nevedia. A napríklad je veľmi smutné, že viac aj v tých médiách hlavného prúdu viac priestoru dostane fanatický rusofil nejaký Eduard Chmelár, ktorý ani vôbec nie je odborník, on je historik, on je históriu vyučuje a v podstate vôbec nie je ani z politológie žiaden odborník. Je to úplne ako tak tie jeho analýzy sú ako analýzy na prosto bežného občana, ale napriek tomu obrovský mediálny priestor pán Eduard Chmelár dostáva, napriek tomu, že je fanatickým obdivovateľom Putina,
a jeho politiky, ale už vôbec a o mnoho menej dostáva priestoru napríklad pán naozaj seriózny analytik, pán Alexander Duleba, ktorý už je naozaj seriózny analytik, ktorý naozaj aj sa touto problematikou skutočne seriózne zaoberá a navyše má aj kontakty z Ukrajiny, z Ruska, s ľuďmi, má kopec kontaktov, takže môže sa opýtať priamo ľudí, ktorí v tých krajinách žijú, z prvej ruky informácie a takisto aj z nejakých nezávislých médií ruských, ruskojazyčných môže čerpať informácie, ale čo sa určite nedá povedať o alternatívnych médiách, tak čím sa daný človek menej rozumie Rusku, tak tým agresívnejšiu propagandu o Rusku šíri, čím je človek vo väčšej nevedomosti, tak tým si myslí o sebe, že to pravdu viac pozná, tým viac agresívnu propagandu bude šíriť o Rusku, aký je ten Putin dokonalý. No, ďalšia aféra bola aj vlastne problematika toho údajného, no nie že údajného, naozaj k tomu došlo, k bombardovaniu teda Sýrie zo strany, no tak bombardovaniu až takto nebolo, tak by som to až nenazýval, zo pár rakiet na ňu vyletelo zo strany armády Spojených štátov. Tuto tiež veľmi, veľmi zvíťazila, to je jedno, či už v alternatívnych alebo mainstreamových médiách, to je úplne jedno. Zase znovu zvíťazila tá ruská propaganda. Už nepovedalo sa, čo k tejto situácii všetko predchádzalo. Ja som už nejakú podrobnejšiu analýzu o tejto téme písal na svojej stránke, hoci sú to iba linky, ale vlastne akože v Sýrii majú určitú oblasť alebo určitú sféru vplyvu aj Američania. Američania tiež podporujú aj Kurdov v boji proti terorizmu, teroristom. Kurdov podporujú, no ale čo sa nestalo, vlastne Putin sa s Erdoganom dohodli, že jednoducho si tú Sýriu že vytlačia akože zo sféry vplyvu v Sýrii Američanov. A to skutočne aj za každú cenu, že si s Kurdov tej Sýrii, ktorí sú tam najviac utláčaní, urobia rukojemníkov a k tomu aj došlo. V podstate sýrska armáda, teda pardon, turecká armáda úplne v podstate časť Sýrie doteraz okupuje, hlavne tie kurdské časti, teda takzvanú tú komunitu Afrínu, túto oblasť, enklavu. Vlastne turecká armáda doslova presídlila 200 000 ľudí. Také to boli v médiách ako informácie, potom čo sa s tými ľuďmi ďalej robilo, to už neviem, ako žiaľ Bohu, potom to ako si utichla celá táto kauza. Ale toto k tomu, tak tejto kauze sa ako si pomenej už mediálnej pozornosti bolo k tejto téme, že vlastne tam vlastne celú tú západnú časť Sýrie vlastne obsadila tá turecká armáda a vlastne takýmto Erdogan bol určite rád, že si môže to vlastne z určitých rasistických dôvodov vybiť zlosť na Kurdoch. Rusi zase boli radi, že sa tam vytlačia proste Američania, nejaký vplyv Američanov v Sýrii za každú cenu, teda Rusi sa, Putin sa aj s čertom spojí, aby nejakým spôsobom oslabili sféru vplyvu a Spojených štátov v Sýrii. No a tak už len samo o sebe to, že vlastne Erdogan zaútočil na tých Kurdov, je v podstate nepriamým útokom aj na Spojené štáty, pretože Spojené štáty z tých Kurdov podporovali aj zbraňami vlastne proti teroristom, ako Kurdi patria medzi najviac odhodlaných bojovníkov proti islamskému štátu. Medzi Kurdami sa nájdú aj nemoslimovia, či už kresťania, alebo a to je asi taká najväčšia komunita kresťanov a nemuslimov je. A takže medzi Kurdami je najväčšia komunita nemuslimov, sú tam aj medzi nimi aj jezídi, čo je náboženstvo alebo nejaký spirituálny smer, ktorý je vyložene nedogmatický, je to v podstate gnostické náboženstvo.
Takže to je veľmi mieromilovné, veľmi pacifistické náboženstvo. Sú medzi nimi aj tí súfiovia, súfiskí moslimovia, ktorí sú asi takí najviac liberálni, umiernení. No a vlastne Putin sa teda dohodol s Erdoganom, že vlastne vytlačia teda určitú sféru vplyvu, vytlačia Američanov zo Sýrie aj za takúto veľmi ťažkú cenu, že si s Kurdov urobia rukojemníkov, že dovolí Kurdom. Že dovolí Erdoganovi Putin, aby si s Kurdami v tej Sýrii robil, čo len chce. Takže no, takýmto spôsobom boli teda posilnení aj teroristi, keďže sa oslabili tí Kurdi, tak samozrejme, že potom sa oslabili aj bojovníci, ktorí proti Islamskému štátu bojujú. No takže vlastne vidíme, aké jednostranné informácie, vlastne tie alternatívne médiá nás bombardujú, že tu sa len jedna strana mince hovorí, áno, že vôbec ani nie, neustále sa rozoberá, či bol nejaký chemický útok, či nebol. Vlastne to nie je vôbec až také podstatné porovnaní s tým, že čo sa stalo s tými Kurdami, ktorí boli naozaj napadnutí, keď 200 tisícovú enklávu proste len tak turecká armáda nejakým spôsobom deportuje, presídli, vie, kde tí ľudia potom umierali hladom tam a podobne, takže to je, myslím, že podstatne viac dôležité, že čo Putin s Erdoganom urobili s tými Kurdami a práve aj toto mohlo byť určitý následok podľa aj teda toho raketového útoku vojenského tých Spojených štátov na Sýriu, pretože možno, že chceli už nejakým spôsobom tí Američania aj nejako vojensky dať najavo, nech si v tej Sýrii Putin s Erdoganom nerobia čo sa im zachce, pretože už to začalo zachádzať trošku priďaleko. Ďalšia taká spojitosť v súvislosti s touto témou je aj to, že aj pred tým raketovým útokom, aj po tom raketovom útoku Trump viac opakovane hovoril o tom, že stiahne amerických vojakov zo Sýrie. Takže možno, že musel nejakým spôsobom, aby aj tých radikálnejších politikov amerických, aby presvedčil aby vôbec tých vojakov mohol stiahnuť, tak musel aspoň nejakým spôsobom dať najavo, že je trošku akoby razantnejší voči tomu Asadovi, aby teda vôbec mal nejaký dôvod akoby stiahnuť tých vojakov amerických, aby to nebolo ako prejav nejakého cúvania, aby nejakým spôsobom boli aj tí radikálnejší americkí politici spokojní, ktorí toho Asada neuznávajú, takže ono to má ďaleko, ďaleko širšie súvislosti, ale vlastne tie nenávistné dezinformačné weby, tie alternatívne médiá, tak tým išlo len o zavádzanie a len o jednostrannú propagandu. Alternatívne médiá vždy budú vlastne robiť nenávistnú propagandu voči či už Spojeným štátom, ale aj voči západu ako celku, že vždy, ak budú mať zámienku nejakú nenávist voči Spojeným štátom alebo voči západu šíriť, tak ju šíriť budú. No, je to v podstate kopírovanie propagandy Kremlu, oficiálnej ruskej propagandy, v podstate alternatívne médiá robia to isté. V Rusku začali byť obrovské ekonomické problémy po sankciách a pokiaľ Putin nechce nejakým spôsobom stratiť popularitu, tak mu nič iné neostáva ako len všetku vinu, všetky neúspechy, ktoré má to Rusko, tak všetko zhodiť, všetku vinu na Západ, že Západ je na vine, Západ za to môže, a naozaj niekedy až tá nenávistná propaganda proti Západu až skutočne primitívna. A vlastne my na Slovensku pomaly ešte viac veríme tej ruskej propagande ako v samotnom Rusku. Vy, ak nemáte argumenty, tak pokiaľ sa tí ľudia jednoducho majú horšie v dôsledku sankcií, tak
nejakým spôsobom to musíte vysvetliť tým ľuďom, že prečo sa majú zhoršie, no tak budete ohovárať, budete vlastne očierňovať všemožným spôsobom, očierňovať Západ, ako sa len dá. Takýmto spôsobom tá propaganda v Rusku aj funguje a my na Slovensku až taký veľký dôvod nemáme nejako nenávidieť ten Západ, ale tie alternatívne médiá veľmi silne tlačia na pílu a veľmi, veľmi agresívne, naozaj extrémne, extrémne agresívne útočia, keď len majú na to zámienku a keď sa len dá, tak vtedy len útočia na Západ, na Spojené štáty a podobne. Vlastne všetko je to len o nejakej nenávisnej propagande, len o tomto sa to všetko točí okolo tohoto, tejto témy alebo tejto veci, čo sa to všetko točí. Aj keď je naozaj tá agresívna ruská propaganda ešte dokonca hovorí to, že sankcie dokonca posilnili ruskú ekonomiku. Vôbec to určite nie je pravda, je to naozaj propaganda. Propaganda naozaj netreba veriť všetkému. Len taká pikoška na okraj. Naozaj existuje video, je to naozaj reálne nefalšované video, kde Putin obdivuje Goebbelsa. Goebbels bol šéf nacistickej propagandy a jednoducho naozaj existuje také video, kde Putin proste obdivuje inteligenciu proste tohoto Goebbelsa. A aj tá propaganda je veľmi agresívna, hlavne po tom roku 2014, pokiaľ po tej anexii Krymu, pokiaľ už naozaj začali byť tie sankcie, a tak potom pokiaľ už Západ začal trošku aj tlačiť na Rusko, tak odtedy si nič iné neostávalo, pokiaľ si ten Putin chcel trošku udržať popularitu, tak ani mu nič iné neostávalo, ako to slova prejsť na veľmi drsný režim od toho roku 2014, tam ako je tá propaganda úplne šialená, tam ako ruskou vládou kontrolované médiá, čo tam robia, tak to je naozaj neuveriteľné, to ako to sú naozaj proste také rôzne požady, relácie televízne, kde sú vyložené herci, hrajú doslova herci, ktorí nejakým spôsobom sa to tvári ako nezávislá relácia, ale všetko je dopredu dohodnuté, všetko tam je proste obyčajné, je to až moc nápadné, ako je tá propaganda tam silná. A tá propaganda žiadne etické medze naozaj nemá.